Ja som tu prvýkrát. Ľad je v dobrej kondícii, netečie, to je najdôležitejšie. A ako tréningový ľadík je to úplne super. Najťažšie je to v tých kolmiciach, inde je to ľahšie. Ľadopád sme začali robiť pred 5 rokmi. Postupne sme to nejako zdokonalovali, sme sa presúvali z jedného miesta na druhé, keď sme našli nejaké optimálne miesto z hľadiska jednak orientácie svahu, ale aj nadmorskej výšky. Sme dosť vysoko, sme v 1200 metrov nad moroch a podmienky sú celkom ideálne. Celý tento projekt vznikal za podpory mesta Kremnica, ako aj Ministerstva dopravy a kultúry. Samotný tento ľadopád má 30 metrov, šírku okolo 7-8 metrov a poskytuje v podstate ideálne podmienky pre nejakých začiatočníkov lescov, ktorí si chcú vyskúšať lezenie na ľadopáde pomerne v bezpečných podmienkach. Ľad vyzerá parádna kondícia, netriešti sa a netečie voda po ňom, super. Sú tu maximálne 4 línie pre lezecké dvojice a už väčší počet je cez určitú hranicu a fakt tu potom hrozí nebezpečenstvo nejakého úrazu. Treba sa buď prestriedať, alebo prísť v iný čas. Neviem, ľad je myslím nejaké 2 týždne otvorený, takže je tu pomerne husto aj cez týždeň. A je to super, že to tu je, lebo tých možností veľa nemáme. No je taký vychodený, takže je tam veľa dier už, dá sa to liesť pomerne asi jednoducho, no treba byť fyzicky odolný. Čo sa týka bezpečnosti, lezenie na tomto ľadopáde je na vlastné riziko, to si všetci musia uvedomiť. Treba používať výstroj na lezenie v ľade, dôležitá je prilba, horolezecké mačky, cepiny a horolezecký sedák. Netreba preceňovať svoje skúsenosti, zručnosti a netreba preceňovať ani stav techniky. Je dôležité, aby tí lesci dodržiavali pravidlá. Predsa je to len lezenie. Hrozia vždycky pády z výšok, ktoré sú spojené s traumatickými poraneniami, či už s traumou chrbtice alebo hlavy, prípadne politraumou, čo môže mať fatálne následky nielen pre lesca, ale aj pre ostatných účastníkov. Na to, aby sa človek dostal k takomuto lezeniu, potrebuje mať užité skúsenosti. Keďže bavíme sa o tom zimnom lezení, že to je to najťažšie z tých disciplín, tak určite, keď niekto je začiatočník a chce to začať, tak odporúčam len sprievode nejakého skúsenejšieho lesca. Ľadopád na Skalke sa už stáva tradíciou. Viacero rokov sa nám darí v spolupráci s horskou službou vytvoriť túto adrenalinovú atrakciu, ktorá určite rozširuje ponuku služieb. A tak Skalka nie je len rajom bežeckého lyžovania, ale vlastne aj adrenalínu. Je to aj situované v tej časti, kde je Via Ferratový svet, teda vlastne v tej adrenalinovej a teda je pokračovaním tej letnej adrenalinovej ponuky.